Za 7 dní máte natočiť, postrihať a odovzdať krátky 7-minútový film. Presne tak znelo zadanie pre účastníkov súťaže 7 Days Film Contest. Porotou sme boli vyzvaní, nech to nie je také ako v Lani, že postrihané pekné zábery z jazdy, že má to mať dej a príbeh. Keďže malo ísť o športový film, dej bol zasadený do motorkárskeho prostredia. V hlavnej úlohe sa objavil partizánčan Michal Solík. Na motorke sa cíti ako doma a predviedol na nej zaujímavé kúsky. Bol to pre mňa určite zaujímavý zážitok, hlavne z toho hereckého hľadiska. Čo sa týka jazdenia, myslím, že nebol až taký problém. Horšie to bolo už s tou rolou herca, to bola moja prvotina v podstate, takže hanbil som sa. Priznám sa, jak to je, hanbil som sa, ale som rád, že chlapci to nejako zostrihali a je z toho celku zaujímavý výsledok. Kým interiérové scény boli natáčané v Partizánskom, scény z exteriéru sa odohrávali v druhom kameňolome za Malými Kršteňanmi. V natáčací deň, keď sme mali sem do kameňolomu, tak bola asi najväčšia kalamita snehová za posledných, neviem, 40 rokov. Napadlo strašne veľa snehu, takže mali sme s tým problémy, museli sme väčšinu času pripravovať tráť. Jazda na snehu bola v podstate viac menej imitáciou. My sme zvyknutí na čistý asfalt, viac menej na také prostredie čisté, hladké, no ale tak sneh bolo niečo nové, proste ľudia aj z tej komunity motoristickej mali milión otázok, že jak sme to vlastne zvládli. Za filmovým dielom s názvom Stone Pit stojí tým mladých ľudí z Partizánskeho a okolia. Pod palcom mali všetko od kamery, strihu, cez zvukové a vizuálne efekty až po letecké zábery. Ja som pomáhal Jančimu nasvedcovať interiérové scény. Potom som dozeral na to, aby dodržoval nejaké tie filmové pravidlá, ako preskakovanie filmovej osy, rozzaberovanie scény a podobne. A nakoniec som robil ešte druhú kameru. Spomedzi 92 prihlásených tímov dala odborná porota možnosť nakrúcať iba 20. Udeľovania cien sa partizánčania zúčastnili v Prahe. Z 20 tímov sa nám podarilo umiestniť do top 3 a získali sme special prize za dej, príbeh, strih a takéto veci. Sice je dej filmu trochu zamotaný a mnoho ľudí ho pochopilo na druhý či tretí krát, dostalo sa mu uznania. Zámerom scenáristu Jana Barienčíka bolo prinútiť diváka rozmýšľať. Na premiére filmov som nečakal, že by sme získali nejakú cenu, pretože tento rok konkurencia bola vážne veľká. A pocity veľmi dobré, ako prekvapený som bol, milo. Na to, že je to naša prvotina, tak to malo celkom úspech a ja som spokojný až na pár chýb, čo tam boli z filmového hľadiska. Ak ste ešte film Stone Pit nevideli, neváhajte si ho pozrieť na portáli YouTube. Možno sa čoskoro dočkáme aj pokračovania.